Spoločnosť HQ Team sa zaoberá rozvojom a vzdelávaním pracovníkov, manažérov a lídrov individuálnym a tímovým koučovaním. Koučovanie nedáva rady, ale poskytuje individuálny a špecifický priestor na komplexnejší pohľad a nadhľad, odhalenie a okamžité využívanie nových prístupov, možností a riešení. Spôsobuje nárast motivácie, sebavedomia a uspokojenia zo strany zákazníka. Podporuje ľudí v samostatnosti a zodpovednosti. Spoločnosť HQ Team je na Slovensku jedinečná tímom profesionálnych koučov vyškolených medzinárodne uznávanou inštitúciou Erickson College Vancouver v Kanade. HQ Team. Koučovanie nie je luxus, ale pokrok.